Ďakujem veľmi pekne za slovo a ja veľmi rada nadviažem na pani dekanku Vierku svojim príspevkom. Mnohé už povedala a ja chcem ešte na úvod povedať, že ja sa naozaj veľmi úprimne teším, že môžeme tu byť a že konečne sme prepojení v podstate to regionálne školstvo s vysokým školstvom a teda vnímame problematiku vzdelávania komplexne, pretože veľká vďaka patrí vám, školám, učiteľom, pretože bez vás by sme my nedokázali pripravovať učiteľov, kvalitných učiteľov a takisto vy potrebujete nás, aby sme tých učiteľov pripravovali, takže myslím si, že tá vzájomná symbióza je priam nevyhnutná. Takže naozaj ma to veľmi teší. Čo sa týka, nadviažem teda, čo Vierka hovorila ohľadne udržateľnosti učiteľských študijných programov, už mnohé povedala a naozaj včera už ste mnohí otvárali také diskusie, čo nás veľmi teší, že môžeme tu dnes byť a vysvetliť vám, že čím sa my boríme, že ako keby pociťujeme, že naozaj boli pomenované mnohé legislatívne prekážky, že nie je to tak jednoduché naozaj vstúpiť do akreditácie učiteľských študijných programov. A na druhej strane, ako keby štát si neuvedomoval, no tak je tu nedostatok tých učiteľov, tak poďme pomôcť tým vysokým školám urobiť nejaké naozaj, nechceme žiadne kompromisy, ale ad hoc urobiť úpravy, ktoré nám umožnia akreditovať takéto učiteľské študijné programy. Čo sa týka tej kurikulárnej reformy v regionálnom školstve, myslím si, že tá synergia tu je, funguje, takže ja veľmi oceňujem, my sme v podstate, ja sa teším, že pani dekanka Vierka prevzala po mne štafetu aj predsedničky klubu dekanov všetkých, ale fakult, ktorých je okolo vyše 110 na Slovensku, ale my sme začali veľmi intenzívne, sme ako keby vytvorili takú frakciu, a to je frakcia učiteľských fakult pripravujúcich budúcich učiteľov. O chvíľu vám odprezentujem, aby ste mali prehľad, koľko fakult a ktoré fakulty na Slovensku pripravujeme učiteľov. No a začali sme viesť dialog a tu chcem naozaj úprimne veľmi pekne poďakovať Ministerstvu školstva, NIVAMu a ďalším organizáciám, ktoré naozaj na to veľmi pozitívne zareagovali a tá spolupráca funguje. Vierka už spomínala, pri práci na opise študijného odboru sme sa stretli na Juvente, ale minulom roku, teda nedávno sme sa, v tomto roku, sme boli aj na stretnutí priamo na NIVAME s pánom generálnym riaditeľom Ivanom a Pavlovom, ktorý aj včera ma hneď oslovil, či môžeme zopakovať takéto stretnutie, aby tá spolupráca fungovala. Takže myslím si, že tá synergia je tam príznačná. Čo sa týka prehľadu fakult, tak ja som si dovolila naozaj vám to takto názorne ukázať, že tých fakult je až 24 na Slovensku, ktoré pripravujeme učiteľov, z toho 7 je pedagogických, tak ako bolo povedané, ktoré v podstate neposkytujú v danom odbore vednom tie študijné programy. A potom sú to mnohé fakulty, ktoré máme aj odborné štúdie a paralelne popri tom poskytujeme učiteľské študijné programy. Takže skutočne je to 10 verejných univerzít, na ktorých teda 24 fakult poskytuje to učiteľské vzdelávanie a dovolím si ešte uviesť, je to súkromná vysoká škola, to je Dubnický technologický inštitút, ktorý pripravuje učiteľov praktickej prípravy a učiteľov ekonomických predmetov, teda v druhom stupni vysokoškolského vzdelávania. Takže myslím si, že tá paleta je veľmi široká, čo sa týka fakult, takže sme tu, tie vysoké školy, sme pozitívne naladení a chceme pripravovať učiteľov tak, aby sme zvládali nielen reformu, ale aby naozaj to vzdelávanie u nás na Slovensku dosahovalo a ja si myslím, že aj dosahuje veľmi dobrú úroveň. Čo sa týka atraktivity učiteľských študijných programov, mnohé Vierka už načetla, také by som povedala tie externé problémy a trošku sa dotknem aj tých vnútorných problémov, ktoré tiež už boli naznačené, s ktorými sa boríme pri koncipovaní tých učiteľských študijných programov. Tak jednak je to financovanie vysokých škôl, ale myslím si, že to sa týka aj regionálneho školstva, to sa nemusíme presviečať. Takže my tam na tomto poli veľa debatujeme s ministerstvom, pretože cítime, že ten učiteľský študijný program je ako si takou
nie prioritou, čo nás veľmi mrzí, lebo naozaj tu sú jasné signály, že je nedostatok tých učiteľov a necítime v tomto smere, ale začal, vravím, veľmi dobrý dialog, už funguje, stretávame sa tak, že my sme aj minulého týždňa sa zúčastnili s obidvomi štátnymi tajomníkmi, aj s pánom Žemberom, aj s pánom Partilom, aj za účasti pána Kríža, pána profesora Matloviča zo Slovenskej akreditačnej agentúry, takže je to veľmi, veľmi aktívne, tomu sa tešíme. Len stručne potom možno v kuluároch riešime aj problematiku toho postgraduálneho vzdelávania, čiže doplňujúce pedagogické štúdium, poskytovanie rozširujúceho štúdia a podobne. Taktiež akreditačné štandardy, to je momentálne asi najaktuálnejší taký, nechcem to nazvať problém, ja nerada, problémy sú na to, aby sa riešili a ja verím, že sa aj v blízkej dobe vyriešia, zajtra k tomu máme stretnutie, takže budeme pokračovať v dialógu. Ide o to, že my sme naozaj teraz v procese komplexnej akreditácie. Výsledky už mali byť, ale nie sú, ale v poriadku, počkáme. Len to chcem povedať, že kým my nemáme naozaj výsledok zosúladenia vnútorných systémov kvality našich univerzít, tak nemôžeme akreditovať cez vnútornú akreditáciu inštitucionálnu ďalšie nové študijné programy. Čiže tam sme zaprzdení, trošku nám tam robí šarapatu aj paragraf 30 zo zákona 269 o kvalite na vysokých školách. Takže verím, že čo najskôr sa vypracuje tento dodatok k akreditačným štandardom, keď im sa povie podmienka, že ak chcete mať aj študijný program pre vzdelávaciu oblasť, tak musíte splniť toto, to a podobne. Postavenie učiteľa v spoločnosti, myslím si, že už bolo veľa povedané, nebudem sa tomu venovať, ale premostila by som sa vlastne na problematiku počtu uchádzačov o učiteľské študijné programy reálnych študentov a absolventov, koľko nám končí. Tu nám naozaj môžem poďakovať dobrej spolupráci týchto fakult a skutočne, keď napíšem mail, tak fakulty fakt do týždňa promptne reagujú, poskytnú mi dáta, pretože momentálne nikde nie je vedená takáto štatistika, takže vedieme si ju my. Momentálne pracujem na zbieraní dát za posledný akademický rok 2022-2023. Tieto krivky sú celkom také, by som povedala, ten gradient tam nie je zretelný vôbec, ale keby som išla ešte pár rokov dozadu, tak by ste videli, že ten počet, ktorý bol, dajme tomu, pred 10 rokmi, čo sa týka tých červených kriviek, to je počet absolventov, bol o mnoho vyšší. Čiže my už tu na je posledných 5 rokov, to je už zastabilizované a to, ten prepad proste nastal oveľa skôr, ale aj tak pre vašu informáciu. Je tu modrá krivka vývoj počtu zapísaných študentov a červené sú krivky počty absolventov kombinačných učiteľských študijných programov a v tom druhom grafe je to vývoj počtu študentov absolventov jednoodborových, kde sú teda predovšetkým učitelia pre primárne a predprimárne vzdelávanie, takže myslím si, že keď sa pozrieme číslo 670, sú tam aj učitelia, máličko máme na Slovensku aj jednopredmetové učiteľstvo a učiteľstvo praktickej prípravy, ale to je len prvý stupeň. No a 770 to je učiteľov v kombinácii, čiže získavajú vlastne kvalifikáciu vyučovať na 5 až 12, áno, čiže druhý stupeň základnej školy a stredná škola. Myslím si, že tiež si nemusíme hovoriť, že je to naozaj veľmi, veľmi nízke číslo. Vierka pomenovala predmety, ktoré sú úplne kritické. Tie telefonáty máme naozaj na dennej báze zo strany škôl a radi vďačne pomôžeme, ale už sa napríklad objavujú aspoň v našom regióne nedostatok slovenčinárov. Čiže toto ja už si dovolím povedať, že je to taký komplexný problém. Ja tieto štatistiky máme vyhodnotené aj po predmetoch, takže myslím si, že určite budú postupne k dispozícii, aby sme evidovali takýto prehľad. Čo sa už vyriešilo? Takže aktualizácia zosúľadovaných študijných programov s opisom. My sme už tým, že sme aktualizovali, je to aj vo vyhláške, už teda prešlo to MPK, opis učiteľstva a pedagogických, študijného odboru učiteľstva a pedagogické vedy. My sme už vlastne v podstate
ste na reformu zareagovali, keď sme predkladali na zosúladenie študijné programy. Takže naozaj v tých učiteľských základoch, ako aj inklúzia a podobne, už sme fakt to posilnili, takže to je dobrá spätná väzba. Vytvorenie komunikačnej platformy, o tom som už hovorila, takže naozaj sa teším a verím, že takéto podujatia budú len naďalej pokračovať. Paragraf 53a zákona, takisto môžeme povedať, že bola výborná komunikácia ešte vtedy s pánom štátnym tajomníkom Pavlisom, ktorý veľmi ochotne práve nás dve počúval a boli zakomponované, čiže len pre ilustráciu to, čo už bolo povedané, tá široká škála alebo vysoká miera variability, ako postaviť študné programy, teda čo je vnímané pod aprobáciou, je už v zákone vyriešená, takže to nás teší, čiže už zákon hovorí, že môžeme takéto študijné programy akreditovať. Vravím, tam je problém teraz v tých akreditačných štandardoch. Čo treba riešiť a vyriešiť? Takže ja si dovolím ešte poukázať na niektoré problémy, a to je akceptácia výstupov tvorivej činnosti vysokoškolských učiteľov. Na včera hlavnej koordinačnej skupine to pán kolega otvoril, ja som vravela, že dneska sa toho dotkneme. Čiže my tým, že musíme predložiť dokopy 9 v podstate, keď máme napríklad biológiu, chémiu, z toho 3 profesori a 6 docentov. 9 ľudí musí takýto učiteľský program zastrešiť. A to, že tam sa ešte hodnotí aj ten výstup, my musí prekladať tzv. Vedeckú tvorivú činnosť, 5 výstupov za posledných 6 rokov, kde vám ohodnotia ten výstup a sledujú paritu k odboru. Takže a tam sú kadejaké tiež diskusie, čiže to nie je o tom, že je tam len učiteľský základ a odbor a didaktika, ale naozaj aj ten odbor, ale je to na mieste, však učiteľ bez toho, aby nevedel vednú disciplínu, nemôže byť učiteľom, ale trošku načrtnem, ale nechcem to vnímať ako nejaký problém, my si to ako z pozícií manažerských dokážeme vyriešiť, ale veľakrát sa aj vo vnútri boríme, že keď máme tých našich vedátorov v odboroch a povieme im, napríklad aj teraz budeme musieť viesť dialog, že chceme pripraviť študijný program, aby sme vychovali učiteľa pre vzdelávaciu oblasť len na základnej škole. Čiže ten odbor nemusí ísť tak vysoko, áno, ako keď pripravujeme učiteľov pre stredné školy a podobne. No a dakedy s tými našimi sa boríme, aby sme ich presvedčili, že tu stačí ísť tým odborom nižšie a ja som sa trošku bála, či budú na to uchádzači reagovať, tak som veľa komunikovala so študentami a milo ma prekvapili a povedali, viete, koľko by reagovali pozitívne na takýto program, lebo napríklad ten odbor je pre nich náročný. Oni by vďačne išli len na štúdium učiteľa pre základnú školu, lebo jednoducho nie je to v strede ich záujmu. Tvorba kritérií pre regulované povolanie, na tom sa tiež pracuje v súčinnosti s ministerstvom školstva, pretože učiteľ je regulované povolanie, takže ešte tam kritériá sa musia dopripravovať. Ďalšie vzdelávanie učiteľov, trošku, keď pamätáte mnohí 90. roky, vysoké školy boli veľmi aktívnym článkom medzi učiteľskou praxou, MPC, tak tie vysoké školy mali svoje miesto, potom sa to akosi vytratilo, poviem, tak ako je. Teraz sa snažíme, aby opäť tie vysoké školy, lebo myslím si, že bez vzájomnej súčinnosti sa naozaj nepohneme a trošku pracujeme na tom, aby sme aj my si medzi sebou urobili, nastavili také pravidlá, ako poskytovať postgraduálne vzdelávanie. Spomínala som už rozširujúce štúdium, doplňujúce pedagogické štúdium, takže tam tiež hľadáme, aby to bolo zakoncipované teda do rozpočtu pre vysoké školy a tým pádom výhodné pre učiteľov, aby ste vy za to nemuseli platiť. Tam niektoré modely sa spustili, boli úspešné, kto poznáte, bola dotácia priamo na školy, 400 eur, to bolo na semester, takže uvidíme, dúfam, že sa nám to podarí. Statút cvičtenej fakultnej univerzitnej školy. Toto vnímame ako veľký problém, pretože opis hovorí, posilnili sme praxe. Už sme aj implementovali do našich študijných plánov, ale bohužiaľ, ak nevyriešime tu, nezavedieme naozaj nie len dvomi riadkami v zákone o vysokých školách status cvičnej školy, ale keď máme fakultné nemocnice, tak dávame otázku, prečo nemáme aj fakultné školy. Ale opäť ten dialog začal, prebieha, myslím si, že veľmi dobre, takže máme za to, že vytvoríme túto sieť cvičných škôl a naši študenti budú mať kde praxovať, aby to bolo v poriadku. Na poslednú informáciu mám, že
Tiež tu napríklad odznela včera otázka, že prečo to, čo robíte ako v oblasti vedy a výskumu, tie publikačné výstupy, prečo nie sú využívané v tom regionálnom školstve. No bohužiaľ nie je to tak nastavené. Niekedy fungovali, vysoké školy dostávali výskumné úlohy a riešili sa a priamo boli použiteľné v tom regionálnom školstve, ale zase je to svetlo. Momentálne je vypísaná výzva, bola zverejnená tento týždeň, kedy môžeme stavať tieto nové študijné programy pre vzdelávacie oblasti. Dokonca tá príprava je tam aj financovaná, takže tomu sa tešíme. No a samozrejme vedieme dialog v tom, aby takéto opätovné výzvy, ako týkajú sa študijných programov, ale ďalších ako keby zákaziek zo strany ministerstva školstva pre podporu regionálneho školstva boli zadávané prostredníctvom týchto výziev pre vysoké školy. A môžem deklarovať mene všetkých vysokých škôl, ktoré pripravujeme učiteľov, že participujeme, záleží nám naozaj na skvalitňovaní vzdelávania a garantujeme, že naďalej budeme pripravovať v súčinnosti samozrejme s vami kvalitných učiteľov a podporovať tú spoluprácu medzi nami. Ďakujem veľmi pekne.